Z rídzeho zlata jesene otvára sa nám zlatá brána. Cesta, dukátmi obsypaná, vietor ich zdvíha zo zeme. Tančí chodbami klenotnice, jas slnka ochromuje zrak. Živé obrazy na stenách, portréty z vodnej krásavice. Jej hrdé veže skvejú sa, rozprávkové má z lístia šaty. Z nebeských lúčov závoj zlatý, nádherná zemská stálica, drahokam v kopcoch Štiavnica. Jedna veľmi krásna dáma, aj na vonok, aj duchovne, veľmi aktívna, veľmi šikovná. A ja som veľmi rád do Petice, to veľmi, že ja môžem dnes túto dámu privítať v našej relácie. A je ňou pani Bernátová, takže vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. No to, že som začal, že ste veľmi aktívna, súvisí s tým, o čom všetkom sa ďalej budeme rozprávať, a ja myslím, že to ani všetko nezvládneme, to, čo vy máte za sebou. A hneď na začiatok musím povedať, že ste, a natáčame momentálne v Banskej Štiavnici, aj teda pochádzate z Banskej Štiavnici. Aký je váš vzťah Štiavnice? Ste rodáčka, alebo ste prisťahovaná v podstate? Ja som rodáčka z Kráľovej Lehoty, z Liptova. A do Banskej Štiavnice som prišla ako 14-ročné dievča na strednú priemyselnú školu chemickú študovať. Musím sa priznať, že Banská Štiavnica mi pripadala od prvej chvíle taká divotvorná, zvláštna, a prvú noc v Štiavnici som preplakala na internáte. Ale bolo to veľmi, veľmi krátke obdobie, pretože Banská Štiavnica si ma úplne získala svojou prírodou, architektúrou, históriou, banskoštiavnickými tajchami. Získala si ma láskou, ktorú cítiť na každom kroku. Je to láska Sládkoviča a Mariny, ten nezabudnutelný večný príbeh, pretože ľudia potrebujú lásku bez ohľadu na to, koľko slz jej osud nadelí. No a táto láska je vlastne aj takou večnou múzou básnikov. No k tomu sa ešte dostaneme, pretože vy ste aj spisovateľka, ale o tom až o chvíľku. Toto, čo ste hovorili, to vás vlastne zlomilo ešte v tých 14-tých? Či to až potom, keď ste vyrástli, vy ste sa tu nejako usadili? V Banskej Štiavnici žijem už 30 rokov a dá sa povedať, že ju stále objavujem. Stále sa do nej nanovo zamilovávam. Pretože stačí, aby inak padlo slnko na veže, alebo proste iné počasie, a ona je v každej chvíli iná a vždy inak krásna. Takže myslím, že je to taká doživotná diagnóza. Takže v podstate ste sa zamestnali, vydali, vyrástli vám tu, predpokladám, že už teda máte staršie deti, vyrástli vám tu deti. Prečo, keby ste to mohli charakterizovať možno jednou, dvomi vetami, čo milujete na tej Banskej Štiavnici? Prečo? Vy a Banská Štiavnica. Milujem na tej Banskej Štiavnici všetko, aj vlastne tých ľudí, oni tu žijú, všetci sa poznajú. Ja keď idem do mesta, tak to trvá celý deň, pretože sa s každým potrebujem pozdraviť, pozhovárať, ako sa má. A je to také, no v prvom rade sú to ľudia. Áno, mám rada ľudí, mám rada prírodu, mám veľmi silný vzťah k prírode a architektúre, ku všetkému krásnemu. A Banská Štiavnica je veľmi inšpiratívna nielen pre mňa, ale pre mnohých umelcov, pre maliarov, filmárov, básnikov, sochárov. Tu sa toľko ľudí chodí inšpirovať, že je to neuveriteľné. Takže v podstate už by ste si ani nevedeli predstaviť žiť niekde inde. Viete, ja mám dva domovy.
Tak ako mám dve dlane, tak mám dva domovy. A to sú miesta, ktoré sú mne najbližšie. A keď ich takto spojím ako v modlitbe, tak ja som najšťastnejší a najbohatší človek na svete, pretože tá Banská Štiavnica a Kráľova Lehota pre mňa veľmi, veľmi veľa znamenajú. Čiže na rovnakej úrovni. Asi tak by som povedala. Mama mi nieraz hovorila, keď je ti ťažko, objím strom. A pomôže ti jeho sila vzpriamene čeliť nečasom. To od nej som sa naučila opierať srdce o kmene. A láska k stromom zacelila, čo bolo k ľuďmi zranené. Tak teraz asi prišiel ten čas povedať, že tie básne, aj teda ďalšie, ktoré ešte uvidia, sú vaše autorské a vydali ste už niekoľko knižiek, teda básnických knižiek, zbierok a tak ďalej. Tak čo vy a básne, ako a kedy ste sa našli? Ja som mala básne rada už od malička. Vždy som veľmi rada recitovala, čítala básne. Objavovala som v nich niečo, čo sa nedá vysloviť v bežnom rozhovore. Ale cítila som to. Strelka kompasu môjho srdca mi už veľmi dávno naznačovala smer, ktorým by som sa mala vydať. Len niekedy sa bojíme urobiť ten prvý krok na ceste, čo nám bola daná. Aj o tom je báseň. A musí sa nám stať niečo veľmi zlé, aby sme si to uvedomili. Áno, musíš poslúchať to srdce, je ti to dané, máš písať. Vlastne postihla ma veľmi vážna choroba a také momenty, keď bolesť až zadúšala. Diali sa také veci v mojom vnútri, ktoré som nemohla nikomu povedať. Boli to nevypovedateľné veci. A vtedy mi vlastne báseň pomohla. Ja som to dala na papier, no a postupom času tie básne pribúdali, áno, pribúdali. A už neboli len uplakané, už potom boli aj pekné, keď som sa vyliečila, keď som bola šťastná. A vlastne objavila som tento svet v sebe asi vďaka tej chorobe. Pardon, ja viem o vás, že vy ste dokonca ešte tam priamo v nemocnici recitovávali básničky tým vašim kolegom, teda tým nemocným kolegom okolo vás a že veľakrát im to pomáhalo, nielen vám. Áno, a stala sa mi taká vec, ležala som na onkológii veľmi dlhé obdobie a každý deň som ušla z tej nemocnice, obliekla som sa. Pozbierala som na oddelenie fľašky a chodila som na prameň pre vodu. A ja som si v tej svojej fantázii vysnívala, že tá voda je živá a že pomáha pacientom. A niekedy som už ani nevládala. Viete, tá liečba bola taká agresívna, náročná, že už som si sadala aj po obrubníkoch, ale mala som cieľ, musím tú vodu priniesť tým ľuďom, lebo nemala som čas myslieť na tú chorobu. A pani primárka to vedela, že utekám a robila sa, že to nevie. A postupom času som zistila, že všetci moji spolupacienti odišli na večnosť. Len ja som zostala z celého oddelenia. Rozprávala som ten príbeh jednému kamarátovi. A on mi povedal, ty hlúpučka, veď tá voda zachránila práve teba. A to je vlastne také moje životné krédo, nemyslieť na seba, skôr pomôcť iným, lebo vždy je na tom niekto horšie ako my. Vždy je na tom niekto tak, že ešte potrebuje aj našu pomoc. Tak
tomto je. V tomto je. Dobre, posuňme sa trošku ďalej. Ja som spomenul, že ste aj teda vydavateľkou, teda nie vydavateľkou ako takou, ale že ste teda vydali už nejaké tie svoje knižky a básnické zbierky. Tak predstavme si ich v krátkosti. Po prepustení z nemocnice som vydala prvú svoju básnickú zbierku. Volá sa Balada purpurovej rúže. A básne z tejto zbierky som recitovala už pacientom v nemocnici. Oni si tie básne vlastne odo mňa pýtali a ja som nevedela, ako by som toľkým ľuďom toľko básní poslala, tak som prišla domov a zoradila som ich do tejto zbierky. Balada purpurovej rúže je taká uplakaná, taká, ešte som sa tam len hľadala. Sú tam aj také básničky ako Kára. Bola to Kára, ktorá chodila vlastne každý večer po oddelení a zbierala mŕtvych. A tá Kára tak nesmierne vrzgala. A my sme všetci ležali a počúvali sme tú Káru. A ja som si tak vtedy povedala, že ja na nej nechcem ležať. Ja som ešte mladá, chcem veľmi žiť, chcem toho ešte veľa dokázať, chcem vychovať svoje deti a vlastne tá Kára je pre mňa také životné memento. Vždy, keď si chcem poťažkať, keď sa chcem posťažovať, ako sa mi nedarí, alebo takto spomeniem si na tú Káru a všetko je zrazu jednoduché. Že je nič proti tomu, áno, čo? Áno, áno. No, bolo to veľmi ťažké. Naozaj aj tie biele básne o tom hovoria, čím si tí pacienti prechádzajú. Každý sa bojí. Môžete mať, aké chcete, odvážne reči. Každý sa bojí. Druhá, aby sme sa posunuli. Druhá zbierka. Druhá zbierka má názov Listové tajomstvá a tu som vydala v spolupráci s fotografom Marianom Garajom. Je to môj kamarát, ktorý robí prekrásne fotky a tak sme sa dohodli, že vydáme spoločnú básnickú zbierku. Listové tajomstvá vyšli v náklade 1200 kusov a po roku bolo po nich. Takže nech mi nikto, prosím, nehovorí, že poézia sa nepredáva. Treba, aby žila tá poézia. Netreba vydať 20 básnických zbierok a oprieť ich niekde v obchode do police. Poézia musí žiť, musí sa recitovať, musí byť všade prítomná. Ja to tak cítim. No a tretia, pravdepodobne zatiaľ posledná, ostatná. Áno, tak tretia zbierka je Slnečná sonáta, ktorá je, by som povedala, už plná nádeje, plná lásky a plná slnka. A má veľmi zaujímavú obálku, ktorá mi pripomínala, táto fotografia mi pripomínala moje srdce uväznené v starých bolestiach, ktoré som nevedela odpustiť. Ale keď to všetko odpustíme, pretože už to môžeme iba prijať, poučiť sa z toho a ísť ďalej, keď to všetko dokážeme, tak my sami môžeme byť slniečkom. Vy nie ste len takto kultúrne činná, ale vy ste kultúrne aj aktívne kultúrne činná v tomto meste, teda v Banskej Štiavnici. A dokonca tak činná, že si na vás spomenuli pred pár rokmi a dostali ste nejaké ocenenie. Tak najprv, čo všetko robíte v Banskej a pre Banskú Štiavnicu a pre ľudí a študentov? A potom, čo to bolo za ocenenie, ktoré ste dostali? Tak okrem interpretácie, poézie, pri rôznych príležitostiach som aj členkou redakčnej rady Štiavnických novín. Štiavnické noviny to je taký môj ďalší svet, vďaka ktorému poznám veľmi veľa ľudí, veľa sa naučím, zúčastňujem sa rôznych podujatí. Je to úžasné. A úžasné na tom je to, že ja píšem o iných a táto moja snaha vyzdvihnúť dobré vlastnosti a šikovnosť iných ľudí práve priniesla mne ocenenie Osobnosť kultúry Banskej Štiavnice, pretože som nechcela hovoriť nikdy o sebe ani o svojich aktivitách, ale práve o tom, akí sú výnimoční.
ľudia, ktorí žijú v tomto meste. No ale vy robíte ešte aj nejaké, okrem Štiavnických novín, ešte aj inú kultúrnu činnosť, čo všetko, vymenujte aspoň, do čoho ste všetko zaangažovaná a boli zaangažované? Som členkou autorského klubu v Banskej Štiavnici, ktorý pripravuje takéto podujatia. No, noviny a veľmi, veľmi sa angažujem pri ochrane prírody. Lebo... Ako to vyzerá, teda to veľmi, veľmi? Veľmi, veľmi, to vyzerá asi tak, že sa vždy najprv veľmi, veľmi nahnevám, keď vidím, že je neporiadok pri jazere, alebo niekde v lese, alebo na nejakom krásnom mieste, alebo v mojej zvoničke obľúbené, lebo by ste sa čudovali, ešte aj do zvonice ľudia nosia odpadky. A potom buď idem sama, alebo s priateľkami, alebo so študentami z lesníckej školy, pripravíme brigádu. Treba povedať v tejto chvíli, že vy pracujete ešte v školstve, hej? Áno. Nechajme to v takomto, nerozvádzajme to, preto tí študenti tam hrajú nejakú úlohu. Áno, na lesníckom internáte pracujem. No a potom my si vlastne spojíme príjemné s užitočným. Vždy urobíme nejakú peknú brigádu, opečieme si slaninku v prírode. Ja im tam ešte zarecitujem. No a máme z toho veľmi dobrý pocit. Viete, moji predkovia boli liptovskí Zemania. A pre nich bola pôda niečo posvetné. Od malička sme boli vedení k tomu, že každé stebielko sena, každý kúsok zeme, voda, všetko proste, čo súvisí s prírodou, že je našim bohatstvom. A zaráža ma prístup niektorých ľudí k tomu, ako sa chovajú k prírode. Tak to ma veľmi bolí naozaj. Lebo je to také krátkozraké, nemyslíme na tých, čo prídu po nás. Že aj oni sa budú chcieť vykúpať v tom krásnom jazere a budú chcieť ísť na hríby do toho krásneho lesa. No takže toto ma tak veľmi trápi. A viem, veľmi rada organizujem takéto podujatia. Lebo sú zároveň aj výchovné. No máme tu čas jesene, je dušičkový čas, november. Máte rada toto ročné obdobie? Áno, mám rada toto ročné obdobie, pretože sama som prišla o mnohých svojich milovaných. A smrť, odchod, strata blízkeho človeka je ako úder do rieky, ktorá sa skalí bolesťou, žialom a trvá veľmi dlho, kým tento kal usadne. A potom sa na hladine trblietajú už len krásne spomienky. A tieto spomienky sú našim najväčším bohatstvom. Sú takým pomníkom, ktorý si tí naši blízki stavali už za života svojou láskou, svojimi skutkami. A preto vlastne snažím sa s láskou. A pokiaľ možno aj na tie veselé zážitky spomínať v súvislosti s tými, ktorí už tu nie sú. Lebo oni by určite nechceli, aby som bola smutná. Viete, ja mnohokrát počas nášho rozhovoru som zostal rozmýšľať, či sa ešte rozprávame, či je to dialog, alebo či mi recitujete. Lebo tak krásne o všetkom viete vypovedať v podstate, že nerozlišujem, kde sú tie hranice medzi vašimi básničkami a týmto našim rozhovorom a snáď toto je krásny záver, ktorým by sme mohli skončiť. A ja vám teda ďakujem za váš čas, ďakujem, že ste sa podelili s nami so všetkými o vaše myšlienky a mnoho, mnoho síl a energie do ďalšej všetkej vašej práci a aktivít. Ďakujem veľmi pekne. Aj minca osudu má najmenej dve strany, no človek netuší, ktorej by sa mal strániť a márne premýšľa panna alebo orol, iba tá minca vie, kto vo vzduchu ňou pohol, aby sme mohli prejsť nám dané vlastnou nohou. Ráz cestia našich ciest, nádych pred novou slohou.